Čaučí mňaučí, Muky Marian. Ak sa ti páčia moje videá, nezabudni tam dať like, share, prihlás sa na odber, daj tam ten zvonček, aby si nikdy neprišiel o moje vynikajúce videá. What's up? Čaučí mňaučí, Muky Marian. Vítajte pri dnešnom videu. Dnešné video bude také inakšie. Ber ho trochu s rezervou, lebo život nie je iba čierno-bielý, ale je aj rúžový, červený, modrý. Takže v tomto videu ti ukážem, čo nosím v svojej taške na cvičenie. A uvidíš, máš na to tešiť. Ako prvú veľmi dôležitú vec v taške máme trička, máme celú paletu tričiek. Zapamätaj si, ako rozlišiť, ak nosíš. Keď si tučný, keď tvoje svaly sú pod horou tuku, tak vtedy nosíme mikinu, aby nebolo vidieť ten tuk. Keď si viacej vyrysovaný, dáš si normálne tričko. A keď už máš svaly, máš tam všetko tie vidieť, kocky, tak si dáš pekné tielko. OK? A aj preto ich máme toľko veľa, aby sme ich mohli meniť. Lebo nechceme byť tí, ktorí v posilke smrdia ako capoľa. Nechceš byť ten človek, na ktorého sa každý pozerá a keď okolo neho prejde, tak sa otočí a že... A. Ďalšou vecou, ktorú tu máme, sú aspoň dva páry tenisiek. Tenisky treba meniť pri každej príležitosti, nechceš, aby ti nohy smrdeli ako capoli. Taktiež každý sa na teba bude otáčať, to nechceš. Takže preto nos tenisky. Čo tu máme ďalej? Ďalšou vecou, táto vec je veľmi dôležitá, je to váha. Aby si si po každom tréningu vedel presne odvážiť, koľko gramov, dekagramov svalov si nabral. Takže toto nepodceňuj, váhu vždycky musíš mať so sebou. Ďalšou vecou, ktorú tu máme, je kreatín. Ďalej je to magnézium. A taktiež ďalšie suplementy. Suplementy nikdy nie je dosť, pozri sa. Ak nevyzeráš ako Escobar, ako drogový dealer, tak ver tomu, že nemáš dostatok suplementov. Lebo bez suplementov to proste nejde. Musíš mať čím viac, tým lepšie. Keď už si poctivo cvičil, tak je veľmi dôležité, aby si si hneď po tréningu doplnil všetky živiny. Lebo anabolické okno. Proste to nemôžeš premrhať, lebo tvoje gainy sú v ríti. Ináč, pozri sa, preto musíš mať dostatok banánov, to je základ. Potom, samozrejme, proteín. Najlepšie, prvé čo prídeš do šatne, otvoríš skrinku, jednou rukou vyťahuješ banán, odhryzneš z neho, už šúpeš ho, zatedy vyťahuješ druhou rukou proteín, aby si ani jednu sekundu neminul. Proste to je najdôležitejšia časť dňa. Dáť si proteín a banán, aj viacej banánov po tréningu. Toto je rýchlo strebateľný proteín, aby sme to hneď mohli strebať. Taktiež, keď plánuješ, že budeš trénovať dlhšie, lebo vieš ako, niekedy sa ten tréning pretiahne, niekedy keď vyskúšaš Richo Piano tréning 8 hodín biceps a triceps, tak potrebuješ aj dlhostrebateľné, lebo takisto je to najdôležitejšie, dlhostrebajúci proteín, vždy to mať so sebou, nepodcení to, lebo nechceš prísť o svoje gains. Ďalej čo tu máme? Ďalej tu máme slúchadka. Lebo hudba je veľmi dôležitá. Bez hudby nikdy nebudeš tak dobre cvičiť. Preto slúchadka. Treba mať viacej párov. K slúchadkám jednoznačne patrí MP3. MP3 alebo telefón. Telefón ti nebyť ani stále to, lebo len točím toto video. Ale telefón je veľmi dôležitý, lebo bez hudby to nejde. Budeš sa cítiť ako shit a tvoje výkony nebudú sa za to. Ale niekedy sa stane, že telefón sa vybije. Tak preto musíš mať vždycky po ruke aj takéto niečo. Rádio, proste bez hudby to nejde. Takže musíš tam mať aj rádio. Tak toho dáme sem. Ďalej tu máme obyčajný úterák. Zasa. Nechceš smrdiť ako cel. Posprchuješ sa vždycky po svojom tréningu a nie až raz za týždeň. Nechceš, aby sa tí ľudia tebou otáčali. Takže úterák. Ďalej tu máme shaker. Bez shakeru to nejde. Každý má aspoň jeden shaker doma. Lebo pozri sa, ten proteín po tréningu hneď tej sekunde si musíš do niečoho namixovať. Chápeš? Takže shaker. Čo tu máme ďalej? Ďalej tu máme sprej. Ako sa už zase bavíme o tom stále dookola a nechceš smrdieť. Preto vždy sa navoj a nikdy nevieš, kto pôjde okolo. Jaká slečna ťa bude obzerať, preto nechceš smrdieť, lebo nemáš v nej šancu.
Vieš, ako istota je istota. Treba stále voňať. Čo to tu máme ďalej? Á, ďalej tu máme trhačky. Chceš mať silný ucho, alebo chceš vládať viacej ťahať. Samozrejme, pozri sa, aké sú od prachu, lebo ich nikdy nepoužívam, lebo trhačky sú presračov. Lebo chceš mať veľký ucho, zápestie, proste, že keď podáš niekomu ruku, tak mu rozdrbíš kosti. A toto s trhačkami nedokážeš, takže trhačky nosím tam, ale nepoužívam ich. Čo tu máme ďalej? Ďalšia vec, slipy. Vždy nos pár čistých slipov, lebo niekedy si taký zapálený pred tréning, tlačíš ako o život a niekedy ti ujde. Takže čo? Ujde ti a pôjdeš domov? Nie. Toto není dôvod na to, aby si prerušil svoj tréning. Iba behneš do šatne, prezlečieš sa a zachráni to tvoje gains. Takže slipy nos vždycky. Keď si už tlačil ako o život, podaril sa ti dať rekord nejaký svoj osobný, všetci tlieskajú hezky, tak vždycky nos so sebou fľašu, aby si ten rekord mohol s kamarátmi potom oslaviť. To je veľmi dôležité. Doteraz som už spomenul veľa vecí, ale ani jedna vec nie je taká dôležitá ako táto nasledujúca. A teraz sa pozeraj. Vždycky nos so sebou jednu ručku. Povieš, že to je ako nosiť drevo do lesa. Vypočujme. Čo ak budeš sedieť cvičiť biceps a niekto bude tvoju jednu ručku akurát používať? A vieš o tom, že biceps je najdôležitejšia partia, ktorú musíš cvičiť. Takže toto by bolo strašne faux pas a toto nemôžeš dovoliť. Preto, ako náhle má niekto tvoju jednu ručku, choď do tašky a zober si svoju vlastnú. A potom nikdy sa ti nestane, že by si nemohol cvičiť bicak. Lebo bicak je najdôležitejší. Cvič bicak. Stále. Alebo keď sa toto nestane, tak náhodou pôjdeš z posilky a budeš po 15 minútach cítiť, že ej, ešte asi nemám dosť, tak proste vytiahneš jednu ručku a znova dopompuješ ten bicák, lebo bicák musí zvyčiť stále, takže jedna ručka. Ďalšou vecou je meter, aby si si vždycky vedel odmerať bicák. Keď už ho cvičíš, pozri sa. Horník šlapa. Come on. Na tieto účely môžeš si nájať aj nejakého človeka, ktorý ti bude merať bicak. Lebo vieš, ako bicak cvičíš často, takže toho človeka budeš často používať. No, 68. Arnold Bosračka, 68 cm. Nos meter, aby si sa mohol merať, aby si mohol zapisovať svoje prírastky. Ďalej tu máme takúto kriedu na ruky. Toto je jedna z tých malá vecí, ktoré naozaj seriózne používam. Lebo keďže nepoužívaš trhačky, nechceš byť srač, iba sráči nosia trhačky, takže si dávaš túto kriedu. Nešmykajú sa ti ruky, nepoťa sa ti tak, nešmyka a viacej ten zvykneš. Takže toto je super. Vždycky nos so sebou selfie tyčku, aby si sa mohol pekne odfotiť takto, urobiť selfie, postup na Instagram, lebo tvoji followeri musia stále vedieť, čo robíš, čo cvičíš a tak ďalej. Takže selfie tyčka je taktiež veľmi dôležitá. Takže čo tu máme ďalej? Toto je veľmi dôležitá súčasť. Vždycky si nos do posilky svoj vlastný vankuš a perinu, lebo vieš, ako niekedy sa môže stať, že tvoj tréning sa pretiahne. Prídeš večer, cvičíš 2-3 hodinky a potom už pozrieš sa na hodiny, 12 hodín a povieš si, že vieš čo, ráno mám ísť cvičiť, takže asi najlepšie bude, aj nebudem už chodiť domov, načo. Ja si tu pekne pospím, aby som hneď ráno ako otvoria mohol ísť cvičiť. Perina a vankúš, veľmi dôležité. Nezabude na ne. OK, dosť bolo sraničí. Teraz ti ukážem, čo tam naozaj nosím a ktoré z týchto vecí používam. Takže ak by si neveril, fakt mám tam vždycky aspoň 3-4 takéto prázdne plechovky, väčšinou z kofeínu alebo z B12 a vyzerá to tam ako u drogového dealera, lebo sa mi tam naposledy vysypali tie tabletky a mám plnú tašku tabletiek, takže tak. Ďalšia vec, ktorú naozaj používam, je tento liquid chalk a to tam nosím. Je to úplne super, keď sa ti potia ruky alebo keď máš slabý ucho, používaj toto radšej ako tieto trhačky, ktoré nosím, fakt. Potom aj tento sprej nosím, sprej, aby som nesmrdil, fakt. A dôležitá vec, ktorú som tečne ukázal, je takýto normálny opasok. Opasok, zavesím si tam váhu a robím potom
dipy alebo príťahy s pridanou váhou. Toto sa vždycky cíti. Super vec. Potom nosím tu úterák, lebo nechceš byť prasa a upotený chrbát nebudeš dávať na lavičku, takže sa dáš toto a aj sám seba poutieraš a slipy nosím, ale nie na to, že by som sa poslal z toľkých váh, lebo toľko váh tam nemajú v činkárni, aby mi z toho ušlo, to len preto, keď sa osprchujem, aby som si ich mohol dať. Potom nosím iba jedny tenisky, to mi stačí. Slúchadka sú veľmi dôležité, lebo chceš počúvať nejakú hudbu a nechceš počúvať všetkých naokolo. A potom ďalej z tohto shaker, tam si napúšťam vodu, nenosím si proteín, to nie, lebo anabolické okno je shit, takže toho sa nebojím. Nenosím ani tú jednu ručku, možno, že som vás teraz sklamal s tým, ale nie. Takže toto je asi všetko, čo nosím, naozaj. Takže, ak sa ti to video páčilo, hoď tam like. To mi veľmi pomôže, viacej ako si myslíš. Napíš mi komentár, čo ti to páčilo, čo ty nosíš, čo ty reálne nosíš v taške. A ak chceš, tak šeruj s niekým a uvidíme sa pri ďalšom videu. A vieš čo, nezabudni cvičiť bicak, bo bicak je veľmi dôležitý. Pome, spoločne. Something that I don't know, but the crowd bouncing like boggles. You can come on and tell me.